Tak aspoň zhrňme teda to, ako od 13. do 20. januára 2026 to robili na vzorke 1000 prieskumov, 1000 respondentov. No, Progresívne Slovensko 23,2%. To je stabilná podpora na tejto hranici. Áno. Strana Smer 16,9%, čiže pod 17%. Strana Hlas 9,2%. Republika 8%, SAS 7,5%. Republika to sú obyčajní ľudia 8%, SAS 7,5%. Republika 7,2, KDH 7, Demokrati 6,3. Takto vyzerajú tie výstupy. No a to chcem povedať, že aj ten predchádzajúci výskum, aj tento výskum, kde došlo k istým neveľmi pre Roberta Fica ako dobrým správam a predsa len, že ani jeden, ani druhý nedával šancu proste vládnemu zoskupeniu, dokonca ešte spolu čiste hypoteticky aj s republikou, aby zostavili vládu. Presne tak. Čiže vládu na základe terajších preferencií nezostavia a v prípade, ak pokles hlasu bude pokračovať a dostane sa na hranicu voliteľnosti, tak tam potom je riziko prepadnutia týchto hlasov. Čiže Robert Fico si to veľmi dobre uvedomuje a to, čo odkázal svojim koaličným partnerom, že ak chceme aspoň skúsiť ešte sa teda dostať znovu alebo udržať sa pri moci, vy sa musíte ku mne pripojiť. To znamená aj Hlas a SNS na nejakú spoločnú kandidátku, aby sa zachránilo tých, neviem, 7, 8, možno 6%, ale je to riziko. Toto im dáva takto Hlasu, najavo? Toto znamená ten odkaz? A SNS ste, neviem, 1,5, 2,5%. Tak v tomto prípade ja si myslím, že ale znovu, to hovoríme o nejakých hypotetických možnostiach, že ak by napríklad sa rozložili iným spôsobom hlasy v prospech opozičných stran, pretože teraz došlo k istému ako narastu, ale je to stále na hranici voliteľnosti. To znamená, že tam tiež asi sa nezaobíde bez nejakých v úvodzovkách integračných trendov. No ale pre Roberta Fica je dôležité, aby aspoň tie možnosti, ktoré mal, využil. Tá situácia vo vládnej koalícii, ako vidíme, je veľmi zložitá, komplikovaná, nie je dobrá z hľadiska vzťahov medzi tými stranami. Ale zároveň aktéri žiadnu krízu nepripúšťajú. To jasne, samozrejme, krízu ani nepripúšťajú. Navonok teda, samozrejme verejne. Je to proste zoskupenie, ktoré má veľmi silný taký, bude to znieť veľmi príkro, možno uzurpačný taký syndrom, proste obsadiť tú moc, získať a udržať to za každú cenu, hej? Bez ohľadu na akékoľvek konflikty. Teraz sme sa dozvedeli, že Robert Fico veľmi kriticky sa, jemne povedané, vyjadroval na adresu Hlasu, proste ako nejaké tie verejné projekty pod pánom Kmecom a že používal aj také výrazy, že sa kradlo a tak ďalej. Andrej Danko, citát: bol som svedkom, ako Robert Fico kričal na koaličných partnerov, že sa kradlo v rezorte pod Kmecom. To sú slova Andreja Danka. No, a tak nemáme ako dôvod mu neveriť. No ale, a to chcem povedať, ale toto všetko nie je dôvod na to, aby táto vládna koalícia, alebo príčina toho, že by vládna koalícia sa rozpadla teraz. Nie, očividne nie. Vládna koalícia sa nerozpadne, predčasné voľby nebudú, ale perspektívy proste pokračovanie týchto trendov. Hej, Smer nerastie, je to stagnácia, Hlas proste osciluje na nejakých... medzi 6 a 8, 9%. Ale v prípade zás nejakej v úvodzovkách čiernej labute, ktorá priletí a dotkne sa predstaviteľov Hlasu, tak môžu klesnúť na 5%. No a SNS... No môžu, lebo aj potenciál zároveň tej strane akoby klesá, nie len reálne výsledky v prieskumoch a trendy. No, takže ja to čítam takto, že teda chce sa zachrániť, zaujímavé, že v pekle sa chce zachrániť, že v pekle myslím si, že sa nezachráni najmä hriešnici. Tak, ale toto patrí k tým výrazom, ako výrazovému povedal by som, že arsenálu Roberta Fico vždy prichádza s nejakými... Čiže Robert Fico vlastne hovorí svojim partnerom logicky, len oni teda ako citlivo sa ich dotýka, akým spôsobom im to hovorí. Hej? No tak teoreticky je predstaviteľné, že teda aj na tom bielom koni sa on sám môže dostať do toho politického zabudnutia, teda spolu s tými koaličnými partnermi. On ich predbehne, pretože Somárik je pomalší, ale ten bielý koň môže doskakať aj do politického